Dnešný príbeh je o mŕtvom bábetku v kufri. Ako sa to týka Pátra Pia? O čo ide? Išlo o žiarnivosť a nečistú hru? Alebo len o obyčajnú, nevydarenú lásku? Dostaňte naladený. Zdravím vás, dámy a páni. Vítajte na tomto kanáli o Pátrovi Piovi. Máme tu sériu krátkých príbehov, ktorý skúmame život nášho veľkého svetého Pátra Pia, ktorý bol kapocinským rehoníkom, mystikom a veľkým divotvorcom. Zostaňte naladení, aby ste sa o Pátrovi Piovi dozvedeli viac a tiež, aby ste zistili, čo by pre vás mohol urobiť jeho príhovor. Pridajte sa k nám v tomto apoštoláte. Bolo by ohromné, keby ste nám pomohli tým, že toto video lajknete a budete ho zdieľať s vašimi priateľmi a kolegami. Len slovo vďaky pre členov rodiny citeľov Pátrapia. Práve vďaka vám sú tieto videá dostupné pre všetkých. Ako sme už povedali, príbehu ide o mŕtve dieťa v kufri. Niečo ťažko predstaviteľné, ale práve to sa odohralo a stalo v San Giovanni Rotondo. Vráťme sa však na začiatok tohto príbehu. Žilo jedno dieťa, len 6-mesačné, ktorého zdravotný stav bol od narodenia veľmi neistý. Toto malé dieťa sa blížilo k smrti. Matka urobila všetko, čo mohla, prirodzene povedané, ale bola to aj hlboko veriaca žena. A tak si pomyslela, že by možno mohla vziať dieťa k pátrovi Piovi, ktorý by sa potom mohol prihovoriť u Boha za uzdravenie bábetka. A tak sa do toho pustil. Z miesta, kde bývala, je to do San Giovanni Rotondo dosť ďaleko. Táto pani však zala odvahu do svojich rúk a vydala sa na cestu. Nastúpila do vlaku smerujúceho do San Giovanni Rotondo spolu s bábetkom, ktoré držala v rukách, v náruči. Na tejto ceste sa však veci nevyvíjali najlepšie. Zdravotný stav tohto dieťaťa sa začal zhoršovať. Toto maličké, nevinné bábetko, chodlavé dieťa, zomrelo počas cesty v matkinom náručí. Tá sa ocitla v stave opustenosti, v stave zúfalstva. Keďže nevedela, čo má robiť, zabalila toto malé bábetko, to malé telíčko do nejakých šiat a potom ho vložila do kufra. Bol to kufor z vlákien, neviem, či bol priedušný alebo nie. A tak pokračovala v ceste. Túto cestu sa chystala dokončiť, nech sa dialo čokoľvek. Keď prišla do San Giovanni Rotondo, vošla do kostola a vybehla po schodoch. Spolu s kufrikom v ruke sa zaradila do radu na spoveď. Trpezlivo čakala v rade. Konečne prišiel jej rad a vtedy sa vrhla k nohám Pátra Pia a žalostne plakala. Otvorila kufor, aby Páter Pio videl, čo sa stalo. Doktor Sanguine, tý, ktorý bol hlavným lekárom v nemocnici, tam bol prítomný a bol zhrozený, keď to uvidel. Ak by totiž toto dieťa už nezomrel na chorobu, potom by istotne zomrelo na udusenie v kufri. Páter Pio však z pohľadu na toto mŕtve vávetko úplne spledol. Zmocniť sa ho emócie a súcit s touto pani, s matkou. Obrátil teda oči k nebu a niekoľko chvíľ sa modlil a prosil Boha. Potom sa obrátil k matke a povedal. Prečo tak hlasno plačete? Nevidíte, že váš syn spí? Toto vám môže znieť povedomé. Náš pán použil presne tie isté slova v evaníliu. Žena sa obrátila k dieťaťu, k svojmu synovi a bola to pravda. Dieťa tam pokojne spalo. Samozrejme, šťastie matky sa nedalo opísať a svetkami jej výkrikov radosti boli všetci, ktorí boli v tom čase prítomní v kostole. V tomto príbehu vidíme puto, toto neuveriteľné puto, ktoré dal Boh rodine. Aké hlboké je to puto a aký poklad bolo toto malé dieťa pre túto pani, pani čistej viery, ktorá by sa nezastavila pred ničím, aby zachránila svoje dieťa. Na budúce budeme mať ďalší príbeh o pátrovi Piovi. Pridajte sa teda k nám aj pri tomto príbehu. Tiež sa uvisíte, že po prihlásení sa na odber ste zaklikli ten malý zvonček s pripomienkou, aby ste v budúcnosti dostávali upozornenia. Takže prosím, skontrolujte oboje a dúfame, že sa uvidíme na budúce. oh